Tak vítajte pri mojom dni. Kúpil som nedávno takéto vlnený kotúč. Mal by byť o niečo hrubší ako obyčajné kotúče. Není to úplne najdrahšia značka. Je to nejaký taký šmejdis, by som povedal, ale dúfajme, že dúfame, z robotu urobí, nie je to úplne top, ale celkom fajn. Takže kto potrebuje hrubé škrabance dať dole, môže to na to byť dobré. No a teraz hľadám, toto. A s týmto to lepšie funguje ako s kocháckým. Takže našiel som si ako keby nejakú cestu, ktorou to ide najlepšie. Nie som profi detailer, hej, keď robíš čo zle, nesmiete sami. Učím sa a vidíte, že aj tak sú tam škrabance, takže nejaké top veci tu neurobím. No a teraz vlastne strácame zvuk, pretože tu nebude nič počuť. Najprv by som si to mal takto rozniesť. A na malé otáčky si to trochu lepšie. Ešte to potrebuje dosť. Ten dozvie také čmuhy z brúsenia, neviem prečo. Neviem, som to ani nejako vybrúsiť. Som slabý brúsič. Brúsič samuraj. Ale nevadí. Je to krásne. Je to nádherné. Dobre to bude.
taký ako keby postup medzi rozbrúsením a naleštením, že ešte tam trošku ako keby treba to brúsiť, lebo je to menej lesklé, ako napríklad toto. Sice sú tu všade škrabance, ale hovorím, to je môj podpis. To trošku zalesklo, ale nič moc. Tuto som chcel odstrániť takéto nerovnomernosť a tmavosť tej kapoty. No túto stranu som ako keby spravil ešte ten stred, ten je taký menej dobrúsený. Tam vždycky aj pri brúsení mi ostávalo najviac špiny a tak, lebo to je ďaleko a človek tam ako keby logicky menej sily používa, tak krásne to vyzerá tá farba. Ja som zvedavý, jak to bude na slnku, lebo som to ešte nemal na slnku od toho doleštenia tých pár dielov, takže som zvedavý. Tie boky dobre nevidím, lebo tu nemá svetlo. My odišli. Neviem kam, ale odišli. A teraz napríklad tam je vidieť taký lom. Tam som mal stekance. O moc väčšie teda. A ešte to tam ako keby trochu je vidno. Ja neviem, či to bude na tej kamere vidieť. Je. Aha. Ale to už bohužiaľ asi nebudem brúsiť tento rok. Tento rok už to potrebujem dať do lesku a do vosku, pretože tuto chcem mať tú Aldinu tento rok, túto zimu. Potrebujem dorobiť, doklepať, čo tam treba. Tu mám nejaké diely z nej, ešte nedokončené. Je to 101 oproti tomu piesočnatému predtým, ale nemôžem akože povedať, že to, ale to je super. Nie? To sú vidieť sem tam také škrabánčeky. No uvidíme na slnku, aké to bude. Tak, deň 1. Že by za mnou zatiaľ.